Vítam vás pri mojom Papinky vianočnom receptáriku. Dnešným hosťom bude jedna z mojich najobľúbenejších, najautentickejších influenceriek na slovenskej scéne. A je to teda moja obľúbená Mikel. Ahoj, ja ťa zdravím, čau. Ahoj, Mikel. Som rada, že si ma pozvala, tak Ja ti malá ďakujem. pozornosť pre teba. Ďakujem strašne moc. Keď nie sú dobrí muži, tak my budeme tými dobrými mužami a pozdravujem všetkých divákov Papinky. Ďakujem moc, pre Páči mi sa, veľkú radosť. Paulinka, čo dneska ideme piec, lebo ja som není moc dobrá pekárka, tak ja som veľmi zvedavá, že čo pre mňa máš pripravené. Dúfam, že to bude niečo jednoduché. Nemusíš sa báť. Ja viem, že ty si ideš dosť na Rafaele. Áno. Takže ja som si pre teba dneska pripravila veľmi ľahký a jednoduchý recept, ktorým inšpirujeme ľudí na Vianoce, pretože tento recept poznám už dlho, ale ja som si ho tak trošku zmodernizovala a bude to Papinky Raffaello gulky. Výborne, mám aj Papinky Raffaello krém a teda je veľmi dobrý. Dobre, takže ideš mi pomáhať, áno? Dobre. Ako prvé začneme tým, že si oddelíme bielka od žltkov. Zvládneš to? Áno, sem dávame bielka či žltka? Sem dávame bielka a tu dávame žltka. Pozrite sa, aká som šikovná. Dobre, akú farbu budeš mať vyzdobiť tieto Vianoce doma? Jak to budeš ladiť? Ešte neviem. Ešte nevieš, takže nemáš to na nejakú A pochystané. páči sa mi taká, tento rok by som možno šla do nejakej takej fialovej a striebornej. To ti idem hovoriť, že sa mi strašne páči Alebo to nechty, čo rúžové. máš. Áno? Hodí sa Nie, ti to. ne. Mne sa to strašne ľúbi na tebe. Ďakujem, ale Keby mne si ich sa tam moc ja, nepáči. by mi to asi vadilo, ale tým, že si taký tmavší. No to je v prdeli, lebo my už to nevyšľaháme. Vyšľaháme. Počkaj, ja to vyberem odtiaľ. Keď Nech si sa pečie. spomenieš na svojich 20 rokov, Keď som mala 20? áno, keď si mala 20, tak čo ti tak išlo v hlave, že vedela si, čo chceš od života, alebo bola si taká úplne, že vedela si už vtedy, že budem toto a toto, alebo že bola si taká úplne, že nevedela si, čo chceš byť, alebo kým chceš byť, alebo proste, jaký mindset si mala 20? Strašný. Zarábať a míňať. Zobudiť sa, ísť na party a vedieť, že raz v živote ma bude chcieť nejaký muž, ktorý mi spraví dceru. No, ja som bola akože hrozná 20. Ja som tancovala, vlastne to bola moja práca, ja som sa živila tancom a keď som nebola v práci, tak som sa zabávala mimo roboty a keď som bola v práci, tak som sa zabávala v robote. No. A vlastne len sa pilo, tancovalo a míňali peniaze, absolútne nebol žiaden taký mindset, ale vedela som, že raz budem bohatá, vedela som, že sa budem mať dobre a vedela som 100%, že raz príde ten čas, No. kedy si založím rodinu, lebo to bolo pre mňa priorita. Takže chcela si už aj 20 mať dieťa, napríklad. Hej. Lebo napríklad ja keď sa s týmto porovnám, že ja mám 20 rokov a ja si svoj život vôbec nepredstavujem tak, že by som... Nejsom úplne ten rodinný typ. Ale ja som v 19 vlastne bola tehotná a strašne... Dosť skoro. No, strašne som to bábo chcela a nepodarilo sa. A ja som akože 20 akože dosť brutálne na to ešte trpela. Ešte dosť dlho ma to držalo, čiže ja som vedela, že No. to dieťa budem chcieť mať, ale ja som vedela, že budem akože po dieťati, že za kariéru určite 100%. Jasné. No, akože pre mňa je momentálne prvorada kariéra, lebo ja som zistila, Toto že mám vlastne... dať sem? Áno, môžeš. V prvom rade potrebujem byť spokojná ja sama. Vieš, čo myslím? Nikdy nebudeš, Prečo to tak... lebo na rodinu nikdy není správny čas. To proste musí prísť, no nebudeš spokojná, lebo aj keď dovršíš nejaký level, tak ako náhle ho docieliš a nedáš si ďalšie ciele do života vyššie, tak budeš stagnovať, budeš frustrovaná a začneš byť vyhoretá, nebudeš sa ti cítiť dobre, lebo nebudeš mať pohon, začneš si zase ísť. A keď si stanovíš ďalšiu latku od splnených svojich cieľov, zase sa budeš naháňať za tými ďalšími cieľami a toto pôjde stále Ja nechcem, dookola. aby moje dieťa napríklad vyrastalo v striedavej starostlivosti. Lebo Tak ja ale viem, to neovplyvníš. Momentálne je 90% šanca, že keď si niekoho nájdeš, tak aj tak sa s ním rozídeš. Hej? Výborné Welcome to ľudia. Slovakia. A koľkokrát v živote sa ti stala situácia, že si to tak nechcela a aj tak sa s tým musela zmieriť? každodenne. Takže to nerieš. Každodenne. Takže to A nevieš. ďalšia vec, že momentálne si ani ja keď budem mať dieťa, tak ja chcem môjmu dieťaťu dať fakt, že všetko na svete. Vieš, čo myslím? Aby proste, nie že mu bude dávať všetko do huby, lebo keď dá všetko do huby niekomu, tak si to proste ten človek nebude Neváži. vážiť. A potom to nedáva žiadny zmysel. Ale proste ja, keď budem mať dieťa, tak chcem, aby fakt malo aspoň No napríklad to, čo má každé dieťa mať. Ja som, keď som si išla zakladať rodinu, tak som si povedala OK, malý otec, s ním budem do konca života a jednoducho s ním proste budem a budeme mať dieťa, budeme mať celý život spolu. No. A jednoducho to tak nevydalo, zmierila som sa s tým, teraz mám striedavú starostlivosť a nič lepšie proste pre to dieťa nemôžem urobiť, lebo sa nehádame, máme sa radi, máme kamarátskú úroveň, Takže dcera má aj rozumiete si. Áno.
Ale tam už muselo, tam už som musela ja ustúpiť 5 krokov dozadu, aby to tak bolo, hej, takže... Takže ego down. Ego S týmto úplne. strašne bojujem proste Ego aj... musí ísť úplne do riti. Ja mám tento problém, že ja som strašne egoista, si to priznám. Ja som strašne egoista, Dá s sa na týmto tom bojujeme popracovať. každodenne. Musí moc sebestačná a tým pádom chlapi sa ťa budú aj dosť báť. Mňa sa chlapi si strašne dominantná, ja to Mňa poznám. sa chlapi Ale ja sa strašne snažím boja. dávať do také ženskej energie, že už som také dievčatko a... Ja ani nechcem byť dievčatko, lebo v tejto dobe proste čím Áno. si horšia na tých chlapov, asi tak, ty kokos, tým ti je lepšie. Nie, ja Čím som ich- zistila, čím že ich čím viac som na nich pakuješ- milšia a lepšia, tak tým je to lepšie. Fakt? Keď som bola taká dominantná, taká strašne, až moc som sa tvarila sebestačne, tak to nebolo dobre. Teraz ja niekedy neviem ani otvoriť uhorky a dám to radšej niekomu otvoriť a ver mi, že by som nelenže otvorila uhorky, ešte kúpila uhorkárstvo. Ale ja neviem, ja si myslím, že bola som presne tak ako ty, taká strašne dominantná a ja si myslím, že v tej mužskej energii, keď sa motáš, tak není dobré. Nájdeš si potom muža so ženskou energiou, takého, čo bude mať medzi nohami namiesto buli šušku. A Áno. kvety ti nedonese ona, ale iba ja. Však kvety mi ani nikto doteraz nenosil. Včera mi ich donesla kamoška a dneska ty, takže ja dostávam väčšinou kvety iba od žien. To bude teraz zvučať, ak príjem. One eternity later. Dobre, takže vajíčka, môžeš vyskúšať nad hlavou, či ti to drží. Drží. A povieme im pravdu, alebo ich budeme klamať? Tak dobre, že ste to vy a my sme také pravdovravné, tak prvý pokus nám nevyšiel, tak sme to šľahali druhýkrát, takže áno, musíte mať fakt čisté tie bielky. Takže 8 čistých bielkov vyšľaháme. Neverila som tomu, že taký kúsoček, malinký kúsoček proste žltka to dodrbe a dodrbal a rozmýšľali sme, či vás oklameme, ale keďže my sme není rite, tak sme vás neoklamali. Presne tak. Teraz ideme čo? Vymiešali sme aj žltka. Hej, aby sme to mali také nadýchané, Môžem to penové. Mám tak bielka moc, neviem, jak budú chutiť. Nemá tam aj cukor, to je dobré. Áno, najlepšie vždycky to cesto zapracovať ručne, lebo ono, keď to robíš mixerom, tak si tam tie, nebudeš ho mať nadýchané, vieš, čo myslím, tak vždycky takto si vyšľahať cesto, spojiť to už len ručne, tieto dve časti, aby sme mali to cesto fakt také úplne ako obláčik, vieš, čo myslím. No dobre, keď už sú tu tie Vianoce, darčeky máš nakúpené? Tak áno, akože ja čo sa týka darčekov, tak si dávame len s rodinou maličkosť. So sestrou si maximálne niečo také personalizované, alebo tak, že niečo, že proste, čo poteším, tak dušičku. No a akože ja som skôr buď, že na peňažky, alebo na niečo, čo nič extra, hej. Ja všetko mám, čo potrebujem, čiže pre mňa sú darčeky pre malú, lebo ona ešte verí na Ježiška. Áno. A čo sa týka mňa, akože mňa všetko poteší, no. Ale mám rada také od srdca darčeky, čiže nie je prvoplánovaná voňavka od Gucciho, tomu, vieš, môžem okašľať. A nemáš nejaký kúsok, ktorý by si teraz akože chcela dať niečo také, ja neviem, kabelku alebo tenisky? Áno. Máš vytipované vláčo? Áno, Kelly za 20. Dobre, vláčo normálnejšie. Nie, nemám. Kelly máš. Ja som na zažitky, čiže pokiaľ že mám napríklad, kebyže mám priateľa, mám niečo dostať, tak buď nejakú drobnosť alebo nejaký zážitok, že spoločne nejaký výlet alebo nejakú dovolenku alebo tak. Niečo, kde proste budeme spolu tráviť čas, ale ináč nič. Proste ja som skôr na takéto, naposledy som na narodení dostala tandem a skákala som zo 4 kilometrov z lietadla, bolo to 2 mesiace dozadu, bolo to úžasné a presne toto sú darčeky, také, ktoré si zapamätám na celý život. To je pre mňa hodnotný darček, poprípade niečo, čo mi ukvitne. Určite to není nejaká voňavka alebo niečo, čo si môžem kúpiť sama. Dobre, a akože ty si toho dosť celkom pochodila za svoj život. Podľa teba je aká tvoja najlepšia destinácia, akože dovolenková? Španielsko a Taliansko, rozhodne, bez debaty. No. Ja som ostrovová, čiže ja milujem ostrovy, takže pre mňa Sardinia, Sicília, Malorka, Menorka a podobne. Ja moc Taliansko nemám precestované, teraz sme boli na takom road tripe, že boli sme v Monaku, odtiaľ sme išli do Cannes a na posledný deň sme sa zastavili v tom Portofíne. A proste to Taliansko je fakt akože také čarovné pre mňa, úplne také, má to taký úplne iný vibe. Môžem sa teba ja opýtať otázku? Môžeš. Podľa čoho vzniklo názov Papinky? Pozri sa, ak som to nádherne vyšľahala. Brutál, Veď pozri sa, aké cesto máme. Ja som taká jemná a nežná žena, že toto som z toho spravila. No. Čistá pekárka. Čo chceš? Bomba. To budú gulky. Dokáž toto držať, to budem takto robiť. Z čoho vzniklo meno Papinky? Vieš čo, moja mama ma volá, že Papinka. A vážne? Áno. Lebo papkaš veľa? Nie, však Pavlína sa volám, víš? Jaj, Takže papi mi podľa hovoria mňa. doma. Papi alebo papinka.
A teda, akože ja som... Ešte. Počkaj, tak to musíme spraviť, no. A ja som počas korony, akože mňa vždy bavilo piesť, proste ja odjak živa mám proste úchylku na žrádlo, ja milujem proste jedlo, kvalitné a proste vždy ma zaujímalo, proste, ja keď som mala decko, tak ja som nechcela chodiť do dračíka, som chcela chodiť do metra. Či mi to veríš, alebo ne, proste ja som milovala metro a pečenie a varenie, ja som furt bola v kuchyni, furt sme vypekali iba čas babku a tak. No takže ja som si potom počas korony tomu úplne našla taký vzťah, že som začala piecť makrónky. No a počas tej korony sa mi strašne rozbehlo pečenie, keď som už mala 15 a piekla som akože makrónky, torty a tak. A nevedela som, že ako sa budem volať. Tak som bola so susedou a ona mi hovorí, že však volaj sa Papinky. Že to evokuje slovo, že si aj papinka a že papinky evokuje také dobroty. A ja som hovorila, že ježiš, že ne, že to je trapné, úplne, že papinky, že sa mi budú všetci smiať, víš. Aj sa mi smiali na začiatku, fakt, že akože papinky, že ježiš, táto trubica si tu peče koláče, potom táto trubica si tu predáva čokolády, že papinka. Ale teraz tak to hovorili? Jasné. A Víš, kto? aké hejty Povedz som do mala? kamery. Povedz do kamery. Dosť hejtov som zažívala. Že proste... Ježiš, to vystriží. A tie dievčatá do dnešného dňa robia holý prd a pýtajú od maminky 20 eur dokonca to na boli presne cigaretky. takéto dievčatá, ktoré robia ovko, sa to potom dalo von, až strašne ma šikanovali. Smiali sa mi, že Čiže niekto predáva čokoládu za 14 eur a niekto svoju vagínu za 2,99 na celý mesiac. Presne tak. A takéto trubice sa mi smiali, proste, že papinka, že chodí na svoj skúter, lebo ja som mala skúter. Počkej, ja som proste nemala ešte vodičák, takže ja som si na skútri chodila na nákupy a tak som si akože nosila suroviny a tak Strašne ambiciozná žena si. Tak akože predávať za 2,99 svoje všetky otvory tiež není boh vie čo. Radšej budeme papinkať. No ale vieš, čo ti poviem, že vtedy ma to v tej dobe trápilo, lebo my sme nevedeli, že čo tie baby dovtedy robia, vieš čo myslím. A potom sa to za nejaký rok sa to dostalo na verejnosť a potom sme zistili, že aha, dobre. Čo s týmto? Do trúby. Do rúry. Dobre. Jak hovorí môj otec, do rúry, truba si ty. Vložíme do rúry na 150 stupňov a pečieme 30-40 minút. Treba pozerať korpus. Každá rúra pečie ináč. Výborne. Výborne. Dobre. No dobre teda, takže korpus máme už upečený. Mikel pozrie ako obláčik, skontroluj to. Wow, aký krásny. Môžeme ho vybrať spolu a dať ho vychladnúť. Korpusy máme vychladené, takže teraz Ideme to robiť ručne? Ne, ja mám na to taký trik, že vlastne keď dáš túto metričku do mixéra a dáš tam tie korpusy, tak ti to spraví presne ten efekt, ako keby si to akože drila v rukách. Vieš, čo Výborne, myslím? takže ostanú nechty čisté. Presne tak. Pozrite sa na ten fluffy korpusík. Krásny. Najprv tie platy dáme samostatne, medzi tým si roztopíme tento Raffaello krém, lebo pozri sa, aký je stuhnutý, tak to vieš. Jedno celé mascarpone, hej? Hej. A potom uvidíme, či tam budeme chcieť pridávať cukor alebo nebudeme, ale nebudeme na silu to teraz sladiť. Ja si myslím, že to osladí Ja si aj to ten tiež krémik. myslím, hej. Dobre, ja to tam pridám. To chceš povedať, že všetko sa pekne samé rozdrví? Hej. Mikel, pridáš tam tento krémik. Môžeš ho tam aj, podľa mňa to bude dať aj... To je hrozne dobrý krém za mňa, jak roztopené Raffaello. Mikel, keď už sme pri tom, a za mňa si akože jedna z najpodnikateľiek aj podľa mňa na Slovensku, že si podľa mňa dosť self-made, nemáš to zaslúžené, to čo máš, tak nám povedz, alebo nám prezrať, ak ti to neprekáža, koľko si najviac mesačne spravila peňazí. Toto je zakerná otázka. Tak ja som není taký nejaký masívny veľký podnikateľ, nepodnikám až tak strašne dlho, Áno. čiže žiadnych 100 000 to bohužiaľ nie je. No asi 30 alebo 35. Ďakujem pekne. Tak to by si mali z teba niektorí chlapi brať príklad. No, jednoznačne. Ale tak akože stále nemám nejaký vlastný produkt. Stále hľadám, že po čo mi bude píšťať srdce. Nešla som rýchlo, že cez peniaze áno, vytvorím niečo a zarobím na tom určite, ale je mi to proti srsti proste také prvoplánované. Čiže ja si ešte dávam taký trošku čas, že čo vlastne vymyslím. A okrem teda mojich zážitkov, príbehov a toho, čo vlastne robím, ale ja by som určite nejaký produkt chcela, len hovorím, ja čakám na niečo, čo ma chytí a povie, toto je moje a toto mi nikto nevezme.
Aj to je na tebe super, že teba si vlastne ľudia vážia tým, že si autentická a že čo na srdci, to na jazyku. Takže myslím si, že... Vážia alebo nenávidia, no. Ja som, vieš, buď ma miluješ, alebo ma nenávidíš. Akože nič, Je to tak, ale nič je v to strede pravda. neexistuje. Mňa nemôžeš, že nemám na ňu názor. To neexistuje. Ne. To je proste buď, že ona je popí, alebo fú, ona je pí. Máš niekoho teraz rada, lebo akože kto ťa sleduje, tak vie, že máš za sebou dosť ťažký rozvod, alebo teda máš za sebou dosť ťažké obdobie. Mám, no. Tak teda, že či máš niekoho, kto ti to spríjemňuje teraz? Mám. Či máš niekoho, koho máš rada? Mám niekoho, koho mám rada, mám niekoho, kto je to, čo navarím. Nazvime to Výborne. zatiaľ tak. To je dôležité, presne tak. Aby bolo pre koho variť a aby si mal niekoho, koho máš rada. Mám niekoho, koho mám rada a komu varím a baví ma to variť, ale jeho to baví jesť. Tak Áno. sme to zatiaľ pomenovali. Dáme taste test. Dobre. Dobre je to, Dobre, mňam. Ja som zaregistrovala, že si bola v Barcelone s nejakou tvojou spriaznilou dušičkou. Tak je to ešte aktuálne, alebo ako to je? Nie, to bola možno iba dušička, ale nie je spriaznená. No, akože áno, dala som niekomu po dlhej dobe šancu a to hneď v prvom mesiaci vzťahu. Keď začneš chodiť s niekým, kto má 27 rokov a snažíš sa byť naozaj rozumný, vyzretý chlap, ktorý vlastne k tvojmu veku pasuje a potom ideš si na dovolenku a dojdeš domov a zistíš, že má 23. A že vlastne... Počkaj, on mal 23 rokov, áno? Áno, a povedal mi, že má 27, lebo on sa strašne bál, že s ním nepôjdem ani na rande, keď zistím, koľko má rokov. A toto sa mi stalo druhýkrát, lebo ten Poliak mi spravil toto isté, mal 28 a nakoniec mal 24. A proste sa mi to takto nejako opakuje a... Tak toto je veľká sila, ale tak Boro, akože robí ti problém byť s mladším partnerom? No nerobí mi problém byť s mladším partnerom. Takže podľa mňa, keby sa ti prizná, že má 23, tak by si s ním bola doteraz? Ne. No tak vidíš. Ne, vieš prečo? Pretože keby, že má 23, zistím, že má 23, tak ak by mi s ním bolo dobré, možno, že by som s ním strávila nejaký príjemný čas a bla bla bla, ale asi by som to nešla nejako úplne prehlbovať. A on si to vynúcoval tým, že vlastne on si to vynúcoval, ale lásku nemôžeš vynúcovať. Láska má byť prirodzená a krásna. Teraz ideme tvarovať gulky a medzi tým mi môžeš povedať tvoj názor na posledný podcast o Celenočky. Čo hovoríš na to, jak sa k tebe vyjadril tvoj bývalý muž s mladou? V krátkosti, v druhom podcaste, v tej druhej časti sa mi verejne ospravedlnil, povedal na mňa len pekné veci, dá sa povedať. Povedal, že som naozaj žena, ktorá sa vie postarať, ale on proste si myslí, že tie moje najtemnejšie stránky, na ktoré došiel po rozchode, sú to, že som ho podvádzala s jeho najlepším kamarátom, čo je blud, pretože ja som sa s ním, áno, reálne dala dokopy, ale po 4 mesiacoch nášho rozchodu a nepodvádzala som ho. A tak no, akože, a tvrdí, že som ho nepodržala v najhorších časoch, kedy bol on akože na tom zle bol závislý a že som ho opustila, no, tak ale tak som sa rozhodla proste. Pán Boh mi to už odpustil, to viem. Som sa s ním porozprávala. Keby ti mám povedať na to ja svoj názor, že ako to Môže vidím byť. ja, hej, super, výborne, tak mne to príde tak, že ten Miriaj proste, keď sa na teba, akože keď je v normálnom stave a rozpráva sa o tebe, tak podľa mňa on by bol s tebou aj dodnes, len proste ho zničili dosť tie drogy. No jeho hlavne zničili drogy. A Lebo keď sa vrátime do minulosti, tak on bol taký ambiciózny, on proste si išiel, on sa upedal na tú tvoju on nepodnikal. Hej, vieš, že on sa snažil, makal, neviem čo, a potom zrazu si začala proste ako nejaká kvetinka úplne vednúť pri ňom a proste... Ja keď som rastla, tak on proste prišiel s takou veľkou botou a zašlapol ma takú burinu. Presne. Potom bol toxický, proste mali ste Toxický ten bol od dom. začiatku. Áno? Keď sa na tým takto Jasné, zamyslíš. toxický bol od začiatku, ale to není nič, s čím by si nevedela žiť, keď niekoho Áno. miluješ. Hej, jasné. Akože, tak aj ja som trošku toxická, akože tiež si nemyslím, že som svatá pána. A vedela som určite, byť aj ja toxická, hej, ja som takisto... Ja si myslím, že aj ja som bola toxická, ale rozhodne náš vzťah neskrachoval na základe toho, že sme sa toxicky pohádali, ale na základe toho, že bol drogovo závislý a odmietal ísť na liečenie. Tak vieš, ako môžeš mať dobrý sex s niekým, kto je non-stop na drogách? Vieš, ak ten človek vyzerá, veď to na ňom vidíš. Ten vták to má, že hore, dole, to proste fed je fed. Ja som sa priznala v nejakom podcaste, že čo mi on robil v spánku, no však, lebo jeho sa nedalo zastaviť. Zlatko, to proste, oni si schopní na drogách, si schopní naťahovať proste 4 hodiny v kuse. A takto sa ničia životy vďaka týmto drogám, takže
Neberte Máš na mňa drogy. ešte nejakú zákernú otázku? Ja mám rada zákerné Ty otázky. máš rada zákerné otázky. Povedz mi, že či to bolo pre teba fakt zložité, alebo teda, či si bola s tým úplne ok, že ideš robiť striptérku. To bolo úplne plánované a krásne rozhodnutie. Bol to môj sen, ja som to robiť chcela. Ja som napísala v svojej knihe Dolu hlavou som napísala, že my sme 3 kamarátky sedeli v 15 na gauči a spolužiačky a rozhodovali sme sa, že čo budeme robiť. A jedna navrhla robiť porno, druhá escort a ja som bola navrhla striptease. A my sme sa teda dohodli na tej najmenej bolestivej robote a všetky 3 sme išli robiť stripterky. A so všetkými mám ešte dobrý vzťah. Koľko si najviac zarobila za noc, keď si robila striptérku? No to si veľmi dobre pamätám, lebo to bolo neskutočné a boli ešte slovenské koruny a bolo to 280 000 za večer od jedného človeka. Mňa volal šéf, že buldozer, pretože ja som sa kamošila, kým nedošiel zákazník. Ako náhle došiel zákazník, Jasné. ja som bola buldozer a ne kamoška. Pred chvíľkou sme sa rozprávali o tom, že proste ťa priťahujú alebo si magnet na toxických mužov. Teraz takáto otázka, že teraz, dobre, budeš mať teraz normálneho muža a čo keď zistíš, že teba to nebaví? Stalo sa mi to, keď som bola mladšia. Som sa s ním kvôli tomu rozišla. No, a teraz už máš ten pocit, že si dozrela? To som bola mladé dievča, áno, ženy väčšinou idú po toxických mužoch a má to aj svoj dôvod a ten dôvod istý bol aj u mňa. No a tým, že som prešla skúsenostiami, akými som prešla, som maximálne prehodnotila svoje hodnoty u mužov do budúcna a pozerám sa úplne na iné priority, nie na tie povrchné, ale na hĺbkové a učím sa milovať proste cez dušu, ne cez telo. Jasné. To neznamená, že teraz má vyzerať jak bezdomovec, áno? Ale chápeš, čo myslím, že... Tak ty si musíš nájsť takého chlapa, aby ty si bola jeho doplnok, vieš čo myslím? Takže podľa mňa pri tebe by mal byť taký chlap, že proste, ktorý by mal mať viac peňazí, aj tak celkovo by mal mať taký, že by mal byť viac, ne? Ty si normálna? Ne. Na Slovensku nájdeš chlapa, čo zarába toľko peňazí a ešte plus je slobodný a ešte plus budeme mať chemiu a plus bude s tak výrazne kontroverznou ženou s takou ešte minulosťou, vieš čo to je? Halo, to je crazy. Ne, ja chcem práve, že... Ja si nedokážem predstaviť chlapa, ktorého by som mala rešpektovať a zarábal menej peniazy ako ja. Lebo ešte nezarábaš toľko, čo ja. Máš pravdu, asi, ale proste aj tak to je taká vec, že... Lebo áno, lebo chlap, ktorý zarába 50 000, momentálne sedí na káve v Bratislavskom Malparku a čaká, kedy bývalá stripterka, rozvedená s Miroslavom Vočkom, influencerka a žena, čo má za sebou extrémne kontroverznú minulosť, on presne čaká na takú ženu, kedy sa s ňou môže píšiť vo svojom biznise medzi kamarátmi a bude ju mať doma ako svoju žienku a ešte k tomu dominantná a nebude on môcť dúpať v tej domácnosti, lebo ja keď sa naserem, tak zoberiem sa peniaz a pôjde do presne na mňa čaká. No ja si to tak myslím, že nefunguje. takéhoto chlapa by si ty mala mať, aby ťa trošku Nechcem. tlmil. Aby ťa trošku tlmil, aby si mala ty ten Veď rešpekt. práve, ale A ne proste- taký. Ja nehovorím chlapom, koľko zarobím a nehovorím to nikomu a nejakým spôsobom ja sa netvarím nejak extra, že si vyskakujem moc na vysoko. Akože väčšinou je to vyšší štandard ako toho chlapa, to je pravda. Ale... Dobre, ale aspoň teda to skrátime, že ten chlap by mal spĺňať nejaké tvoje kritériá, štandardy a nemôže to byť nejaký hodnotové, úplne vnútorné. proste... No nesmie zarábať, nesmie nemať prácu, nesmie nebyť ambiciózny a už stačí s tými gulami. Pozri, v tejto dobe je to tak momentálne s tými ženami, že teraz ženám ide hlavne Mňa o už to, baví nájsť niečo si iné. bohatého chlapa a byť jeho doplnok. Ja chcem byť ten Ale bohatý to chlap. sme není ty. Ja chcem byť sme ten není bohatý, my, tak. no. Ide o to, že ja chcem chlapa, ktorý bude spĺňať kritéria mojich hodnôt. Bude lojálny, bude vedieť so mnou mať hlbokú komunikáciu, bude mi oporou a bude ma chrániť. A nedá na mňa dopustiť ani na blbé reči. A bude pri mne stať a pomáhať mi. Ako žene, ako opora. A budem sa pri ňom cítiť bezpečne. Toto sú kritériá na chlapa. Keď chcem, aby k tomu zarobil 50 000 eur, tak už je to kot. Bože, bohužiaľ je to tak. To bude teda strihania. Počkaj, asi budeš mať aj príplatky. Nebudeš to ty strihať. Jo, to je tak, že proste treba byť s niekým, kto ťa má naozaj rád takú, aká Pri mne. si. Na koho sa tešíš, keď otvoríš tie dvere doma. A čím má menej alebo viac, už si my zabezpečíme. Ver mi, že toto, čo si teraz povedala, že sa treba
cítiť pri niekom doma príjemne a bezpečne a niekto, kto ťa naozaj bude mať rád takú, aká si, lebo ja som extrémne energetická, šialená. Ja moju energiu nezvládajú moc muži a ja keď si nájdem dobrého muža, ktorý bude zvládať moju energiu a budem sa pri ňom cítiť sama sebou, pretože pri Mirovi som samu seba stratila, tak je mi úplne jedno, koľko zarobí. Samozrejme, akože ideálne, aby nebol na minimálnej mzde, ale vieš, čo mám na mysli? Áno. Proste ja potrebujem, aby videla som, že sa snaží a že ma nenechá platiť v reštaurácii a krákava. To nie. To v žiadnom prípade. Ale ja nevyťahnem peňaženku, keď si mi idem von. To je jasné. To v žiadnom prípade. Alebo že ma nechá zaplatiť potraviny, keď pôjdeme do obchodu. V žiadnom prípade. Chápeš? Čiže ja nepotrebujem veľa, ale nepotrebujem proste, aby ten chlap mal dvojnásobok mňa. Dávam ti to za pravdu. 20-ročná a 40-ročná pomaly. To proste... Poďme sa ochutnať naše gule. Dáme keď už sme taste chlapské. na Raffaello guločky. Ideme na to. Na zdravie. No. Ty bolo dobré. Aha, keď to je mokré. Ľudia, Mokré gule. Wet balls. hrozne dobré je to. No. Ja si myslím, že môžeme aj ukončiť. Môžeme to ešte pozjesť. Majte sa krásne a čaute.